Počas víkendu 28. a 29. augusta sa v priestoroch holického letiska uskutočnila medzinárodná súťaž rádiom riadených elektrovetroňov F5E. V úvode si všetci účastníci minútou ticha spomenuli na svojich bývalých členov, a to Jána Štetinu z Holíckeho klubu a Alojsa Hrabáčka, ktorý bol čestný člen, pochádzajúci z Českej Třebovej. 50 súťažiacich zo Slovenska, Čiech, Poľska, Rakúska, Slovinska a Maďarska prišiel v sobotu ráno privítať i primátor mesta so svojou zástupkyňou a všetkým súťažiacim popriali veľa šťastie a šťastne nalietané kilometre. Vážené dámy, páni, pretekárky, pretekári, vzácni hostia zo zahraničia, dovoľte aj mňa, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal po dlhom čase tu na letisku v Holíči, na vašich pretekoch F5E. Som presvedčený, že teda to počasie vám dnes vydrží, že bude trošku lepšie ako tie uplynulé neblahé časy a verím, že tie preteky nielen dnes, ale aj zajtra dopadnú zdárne. Takže želám tým najlepším, najtrpezlivejším, aby mali dobrú termíku a odniesli si odtiaľto pekné poháre a aby sme sa takto tu stretli v najbližšom čase opäť. Takže želám vám príjemné prežitie leteckého víkendu tu v Holíči. V kategórii rádiom riadené elektrovetrone sa lietalo v 6 skupinách po 7 kolách. 14 najlepších súťažiacich postúpilo do finále, kedy v nedeľu museli súťažiaci v 3 kolách ukázať najlepší výsledok. Tí najlepší boli odmenení vecnými cenami. V kategórii 60+ získal tretie miesto Peter Jurkovič z Malaciek, druhé miesto obsadil Julius Krajčovič z Nitry, no a prvé miesto patrilo rakúskemu pretekárovi Walterovi Šernovi. V kategórii seniory získal tretie miesto Damian Bayer z Poľska. Druhé miesto si vylietal Jiří Duchon z Čiech, no a prvé miesto patrilo Jankovi Litvovi z Nitry.